Pani poslankyňa, ako bude vyzerať vaše letné obdobie? Budete dovolenkovať 2 mesiace, alebo ako to bude? Ja neplánujem dovolenkovať. Budem k dispozícii, ak budú náhodou mimoriadne schôdze. Tiež mám naplánované nejaké výbory, tenisové kempy, takže odkedy mám dieťa, neviem, čo to znamená dovolenkovať. Tenisové kempy, to môžete trošku rozviesť, že o čo vlastne ide? Hej, chcem sa venovať deťom po celom Slovensku, že budem dávať zadarmo tenisové hodiny a trošku v nich zasadiť takéto športové semienko, takže uvidíme. Budete mať možno aj nejaké také, že výjazdy po Slovensku? Alebo? Áno, áno, určite. Plánujem ísť do každého jedného kraja a tiež si ľudí aj vypočú, čo ich trápi, aby som im viacej porozumela, takže toto leto ja sa nikde nechystám do zahraničia. OK, a pani Tabak, trošku budem taký možno zákerný, ale my sme sa raz rozprávali dávnejšie o tom, o tej kandidatúre na tú starostku. Nejako to dozrelo už možno tento nápad? Áno, áno, čoskoro to dozrie. Všetko sa zvažuje, teraz sa to všetko ako keby pripravuje, takže čoskoro vás o tom budem informovať, nakoľko do konca augusta musíte vyplniť ako keby tú, ten formulár, takže uvidíme. Stále platí, že to staré mesto je taká tá srdcovka? Určite, tak ja som rodená staromešťanka, aj do školy som chodila, takže by bola škoda, ak by som nekandidovala do starého mesta. Aký máte vzťah k tomu starému mestu, okrem tej školy teda? Tak ja som hrdá staromešťanka a mi bude cťou, ak budem poslankyňou alebo náhodou starostkou, takže je to moja srdcovka. Veľmi rada mám staré mesto, moji starí rodičia bývajú v starom meste, takže určite sa budem o to podieľať. Takže v hre sú tieto dve pozície, aj starostka možno a aj poslankyňa mesta. Áno, tak všetko je v hre, ale ľudia musia rozhodnúť, takže to berem veľmi s pokorou a uvidíme. Pani Tabak, naposledy, keď sme sa teda o tomto bavili, tak sa trošku nejaké veci zmenili. Už nie ste v klube Olano. To nevadí? Neprikáže vám to v týchto plánoch nejakým spôsobom? Tak ak by som takto zostal nezaradená, tak by to určite vadilo, ale nakoľko vás budem informovať už čoskoro, myslím si, že tento týždeň, tak uvidíte, kam prestupujem. Vy ste práve tak trošku naznačili, že vaše cestičky vedú do nejakého klubu. Uvidíte. Ja sa rovno spýtam, bude to Smer rodina? Uvidíte čoskoro. Bude to koaličná strana? Plánujem, aby to bola koaličná strana, ale viete, ja som ten typ, že nerada hovorím dopredu, ja sa radšej k tomu vyjadrím, keď to už bude na istotu.